Ahojte, vítam vás pri háčkovaní druhej časti tohto prekrásneho dlhého kardigánu. V prvej časti sme si spoločne uháčkovali všetky časti a dnes si ho dokončíme. Takže bez ďalších zbytočných rečí, poďme sa pustiť do práce. No ak máme všetky diely hotové, môžeme si začať spájať týmto spôsobom. Začneme od pliec. Priložíme si zadný diel, oblúčiky pôjdu vlastne smerom dolu, lícovou stranou, takisto predný diel, oblúčiky smerom dolu, takisto lícovou stranou. Tu sme na kraji, na rohu mali tých 5 dlhých stĺpikov, raz, 2, 3, 4, 5, čiže do tohto prostredného spredného dielu a takisto do tohto prostredného z tých 5 vložím značkovač, odtiaľ budem vychádzať. Takže raz, 2, 3, raz, 2, 3. A teraz vlastne odtiaľ budem to spájať, počkaj, tu mi to ušlo trošku. Spojíme si vlastne takto ešte 30 očiek, čiže na jednej strane 30, vložím značkovač, takisto na druhej strane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, čiže sem do tohto. Tiež tu mám 30 očiek. Čiže toto si spojíme takýmto spôsobom. Čiže tu takisto, hej, tých 30 očiek. Takže začneme z tejto strany, vložím háčik, urobím si základné očko, prevlečiem, robíme 2 reťazkové očka. Toto prvé si takto viacej stiahneme. 1, 2 a idem sem, kde sme mali značkovač a urobím do ňoho polodlhý stĺpik. Čiže takto polodlhý stĺpik. Teraz jedno reťazkové očko, jedno očko preskočím a do ďalšieho očka polodlhý stĺpik. Takisto z druhej strany jedno očko preskočím do ďalšieho polodlhý stĺpik. A znovu jedno reťazkové očko. Teraz sa vrátim sem. Takto. Sem. Jedno očko preskočím do ďalšieho polodlhý stĺpik. Z druhej strany jedno očko preskočím do ďalšieho dlhý stĺpik. A jedno reťazkové očko. A takto budeme pokračovať, až prídeme k značkovaču. Čiže preskočím, polodlhý stĺpik, preskočím, polodlhý stĺpik, jedno reťazkové očko. Čiže takto si to budeme spájať. No a pokračujeme ďalej, až prídeme k značkovaču. Jedno očko preskočím do ďalšieho polodlhý stĺpik, takisto z druhej strany jedno očko preskočím do ďalšieho polodlhý stĺpik, jedno reťazkové očko a vlastne tu preskakujem a tam, kde mám značkovač, urobím polodlhý stĺpik a takisto z druhej strany tu na jedno očko preskočím a tam, kde mám značkovač, takisto polodlhý stĺpik. Toto nepotrebujeme.
Čiže takto. Takto máme to plece. No a tu už len ukončím. A vrch sme si spojili, čiže plecia. Nezabudnúť zašiť obidva konce. Ideme si pripojiť rukav. Znovu značkovač som vložila sem do prostriedku z 5, čiže raz, 2, 3 z jednej strany, takisto z druhej strany, raz, 2, 3. Znovu oblúčiky mi smerujú smerom dolu. Teraz vlastne od kraja tu mám 26 očiek, do toho 26. vkladám značkovač, takisto z druhej strany, takisto 26 očiek, vkladám značkovač. Tieto značkovače si vlastne spojím do týchto reťazkových očiek, alebo vlastne krajných, tých polodlhých stĺpikov. Čiže sem ide jeden, sem pôjde druhý. Na prednom dieli tu sme spájali, čiže idem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Takisto do 26. si vlastne môžem spojiť. A taktiež aj z druhej strany. Čiže tu sme spájali, to je ten roh a idem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Čiže takisto do 26. sem môžeme spojiť. A znovu budeme spájať rovnakým spôsobom. Začnem z tejto strany. Takže ideme. Vložím háčik sem do tohto očka, robím si základné očko, prevlečiem a dve reťazkové očká, toto prvé stiahnem. Stiahnem ešte jedno reťazkové očko a spojím to vlastne sem do tejto druhej strany polodlhým stĺpikom, tam, kde mám ten značkovač. Značkovač môžem vybrať, nepotrebujem. Teraz znovu jedno reťazkové očko, jedno očko preskočím do ďalšieho polodlhý stĺpik, taktiež z druhej strany jedno očko preskočím do ďalšieho polodlhý stĺpik a znovu jedno reťazkové očko preskočím polodlhý stĺpik a z druhej strany preskočím polodlhý stĺpik. Reťazkové očko a vlastne budeme pokračovať, až prídeme k značkovaču. No a prišli sme sem, jedno reťazkové očko, teraz tu sme spájali vlastne tento vrch, to očko preskočím a tam, kde máme značkovač, dáme polodlhý stĺpik a takisto z druhej strany polodlhý stĺpik tam, kde máme značkovač. Tento si môžeme dať preč. Znovu jedno reťazkové očko. A teraz máme značkovač v tomto ďalšom očku alebo priestore.
takže tam urobíme polodlhý stĺpik. A takisto polodlhý stĺpik aj na druhej strane, čiže na tom prednom dieli. A značkovač dám preč. No a budeme pokračovať ďalej. Jednoreťazkové očko. Tu toto očko, vlastne čo sme spájali, preskakujem a do ďalšieho polodlhý stĺpik. A takisto z druhej strany očko preskočím do ďalšieho polodlhý stĺpik a pokračujeme ďalej, až prídeme vlastne k značkovaču. No a prišli sme na koniec, reťazkové očko a znovu preskočím tam, kde máme značkovač, polodlhý stĺpik a takisto polodlhý stĺpik a preskočím tam, kde máme značkovač. A ukončím. Čiže pripojili sme si rukav. Nezabudnúť zase zašiť konce jednu aj druhú stranu. No a keď máme vlastne aj rukav už pripojený, tak si môžeme vlastne zhačkovať už aj bok, čiže vnútornú stranu. Znovu sem, toto je vlastne rukav. Raz, dva, tri. Takto raz, dva, tri do tretieho očka a takisto z tejto druhej strany. Raz, dva, tri do tretieho očka. Čiže rukav. Tu na samozrejme tiež vnútorná strana. No a takisto bok. Raz, dva, tri. Sem. A tu tiež raz, dva, tri. Sem. Ja začnem od rukáva. Vložím háčik tu, kde máme značkovač. Urobíme si základné očko. Prevlečiem. A znovu dve reťazkové očká. Toto prvé tak stiahnem. Ešte jedno. A spojím s druhou stranou, kde mám značkovač, polodlhý stĺpik. No a vlastne budeme opakovať to, čo sme robili, ako sme spájali plecia, ako sme nadpájali rukav, takisto aj túto bočnú časť. Čiže jedno reťazkové očko, jedno očko preskočím do ďalšieho polodlhý stĺpik. A takisto z druhej strany jedno očko preskočím, polodlhý stĺpik. A budeme pokračovať zas, až prídeme k značkovaču. Čiže pokračujeme, až prídeme vlastne sem. No a prišli sme vlastne sem. Tu máme vlastne, kde sme spájali. Teraz, toto si môžem dať preč, nech mi to nezavacia. Jedno reťazkové očko. To, kde sme spájali, vlastne preskočím a sem do tohto urobíme polodlhý stĺpik a takisto z druhej strany to, kde sme spájali, preskočím a do tohto krajného urobíme polodlhý stĺpik. Znovu jedno reťazkové očko a taktiež, čiže vlastne toto preskakujem a sem polodlhý stĺpik
A taktiež z druhej strany toto preskakujem sem polodlhý stĺpik. Jednoreťazkové očko. A znovu tu máme. Tu sme spájali, čiže preskakujem do ďalšieho polodlhý stĺpik. A z druhej strany tu sme spájali, čiže to preskakujem do ďalšieho polodlhý stĺpik. Jednoreťazkové očko. A vlastne teraz už pokračujeme stále rovnako, až prídeme na koniec. Takže preskočím do ďalšieho polodlhý stĺpik, z druhej strany preskočím do ďalšieho polodlhý stĺpik, reťazkové očko. No a prišli sme na koniec, jedno reťazkové očko a posledný polodlhý stĺpik, kde máme značkovač a takisto posledný polodlhý stĺpik aj z druhej strany, kde máme značkovač. Takže hotovo. Ukončíme. Nezabudnúť zase zašiť konce. No a samozrejme takýmto istým spôsobom si urobíme aj druhú stranu. Čiže takto nám to vyzerá, to spojené. A tuto vlastne, kde máme ten rukav zo spodu. Čiže takto. Ideme si obhačkovať rukav, začneme z tejto vnútornej strany. Tu, kde sme to spájali, vložím háčik. Urobím si základné očko. Prevlečiem jedno reťazkové očko. Stiahnem. A hneď do toho istého očka urobíme začiatočný dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko. Jedno očko preskočíme do ďalšieho dlhý stĺpik. Reťazkové očko. Jedno očko preskočím do ďalšieho dlhý stĺpik. A takto budeme pokračovať až do konca. Jedno reťazkové očko, jedno očko preskočím do ďalšieho dlhý stĺpik. Takže pokračujeme až do konca. No a prišli sme sem, kde sme to spájali, čiže dlhý stĺpik. Teraz jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik pôjde sem do tohto spoju. Jedno reťazkové očko a spojíme do tohto prvého začiatočného dlhého stĺpika. Pevným očkom. Teraz pevným očkom prejdem sem do tejto reťazkovej medzere, jedno reťazkové očko a do reťazkovej medzere urobíme dva krátke stĺpiky. 1, 2. Do ďalšej takisto 2, 1, 2. A budeme robiť po dva krátke stĺpiky do každého reťazkového priestoru. Čiže celé dokola, až prídeme sem a do týchto posledných dvoch urobíme len po jednom. Takže pokračujeme ďalej po dva. A vidíme sa na konci. No a prišli sme sem, tu máme posledné dve tie medzery. Do tejto pôjde jeden krátky stĺpik a takisto do tejto ďalšej pôjde tiež jeden krátky stĺpik. Spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Teraz ideme na ďalší riadok, jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do toho istého očka. Urobíme 4 reťazkové očka, 3 očka preskočím a do 4. krátky stĺpik. A znovu 4 reťazkové očka, 3 očka, raz, 2, 3 preskočím, do 4. krátky stĺpik. A znovu si to takto prejdeme až do konca. 4 reťazkové očka, preskočíme 3, do 4. krátky stĺpik. Prišli sme na koniec
a spojíme do prvého krátkeho stĺpika pevným očkom. Pevné očko do reťazkového priestoru, jedno reťazkové očko. A ideme robiť posledný riadok, budeme robiť do každého oblúčika po 6 krátkych stĺpikov. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6 a do ďalšieho oblúčika zase 6 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a pokračujeme až do konca. Čiže do každého oblúčika dávame 6 krátkych stĺpikov. No a prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Ukončíme. No a zašijeme koniec. Rovnakým spôsobom si obhačkujeme aj druhý rukav. Ideme si ešte obhačkovať celý svetrík dokola. Začneme. Samozrejme, toto je lícová strana. Ja začnem tu, z tejto strany. Čiže tu položím háčik. Urobím si základné očko. Prevlečiem jedno reťazkové očko. Stiahnem. Do toho istého očka začiatočný dlhý stĺpik. Keďže to mám čierne, ja si tam vložím značkovať, aby som vedela, kde to mám potom spojiť. Ich to nemusím hľadať. Teraz jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik pôjde sem do tohto spoja. Jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik sem, tu kde sme to spájali. Jedno reťazkové očko. Jedno očko preskočím, do ďalšieho dlhý stĺpik. A budeme striedať jedno reťazkové očko, jedno očko preskočím a dlhý stĺpik do ďalšieho očka. A znovu jedno reťazkové očko, očko preskočím a dlhý stĺpik do ďalšieho očka. A takto pokračujeme ďalej, až prídeme vlastne sem na roh. No a prišli sme na roh, tu máme tých 5 dlhých stĺpikov, 1, 2, 3, 4, 5, takto, že raz, 2, 3, toto je náš stredný, čiže tu sme skončili, jedno reťazkové očko, do tohto pôjde dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik do toho istého očka. A budeme pokračovať ďalej. Reťazkové očko, teraz dlhý stĺpik do ďalšieho očka a budeme pokračovať touto stranou a budeme striedať reťazkové očko, preskočím do ďalšieho očka, dlhý stĺpik. A pokračujeme ďalej, až prídeme zase na roh. No a prišli sme sem, zase na roh. Teraz 1, 2, 3, 4, 5, čiže raz, 2, 3, toto je náš prostredný, čiže tu nám vychádza ešte jedno reťazkové očko, do ďalšieho, toto preskočím a do tohto urobíme dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik, reťazkové očko a ešte jeden dlhý stĺpik. A pokračujeme zase ďalej. A pôjde jedno reťazkové očko, tu sme preskakovali, takže preskočím aj tu a pokračujem až vlastne prídeme sem, ale tu budeme normálne len ďalej pokračovať, takže pokračujem. Takže prišli sme sem. Teraz tu jak sme spájali, máme jedno reťazkové očko, tu jak sme spájali dlhý stĺpik, reťazkové očko. Tu do tohto spoja pôjde dlhý stĺpik,
reťazkové očko a sem, jak sme spájali tiež dlhý stĺpik. A tu sme dávali do ďalšieho, čiže znovu do ďalšieho pôjde jedno reťazkové očko, do ďalšieho dlhý stĺpik. Budeme pokračovať zase ďalej. Jedno reťazkové očko preskočím a dlhý stĺpik do ďalšieho očka. A znovu sme prišli sem, čiže tu nám to vychádza takto, že preskočím, pôjde dlhý stĺpik, reťazkové očko. Do tohto spoja pôjde tiež dlhý stĺpik, reťazkové očko, sem dlhý stĺpik, reťazkové očko a vlastne budeme pokračovať ďalej aj druhú stranu, až prídeme úplne na koniec. Čiže nezabudnúť sem do toho rohu dávať dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik, reťazkové očko a dlhý stĺpik a pokračujeme ďalej. Takže reťazkové očko preskočím, dlhý stĺpik a pokračujeme až do konca. No a prišli sme na koniec, jedno reťazkové očko vynechám a spojíme sem do tohto prvého dlhého stĺpika pevným očkom. Takže prvý riadok máme hotový, ideme na druhý riadok, prejdem sem do tohto reťazkového priestoru pevným očkom, jedno reťazkové očko stiahnem, urobím si začiatočný dlhý stĺpik, vložím si sem značkovač, nech viem, kde to môžem potom spájať, nech to nemusím hľadať. A do toho istého priestoru dlhý stĺpik. Teraz budeme dávať po 2 dlhé stĺpiky do každého toho jednoreťazkového priestoru, až prídeme na roh. Čiže sem 2, 1, 2 a do ďalšieho priestoru 2, 1, 2. Hop. A pokračujeme po 2 dlhé stĺpiky do každého reťazkového priestoru. No a prišli sme na roh, reťazkový priestor. Tu sme mali tie 3 dlhé stĺpiky, čiže reťazkový priestor idú 2 dlhé stĺpiky. Do tohto dlhého stĺpika predošlého riadku urobíme 5 dlhých stĺpikov, raz, 2, 3, 4, 5 a zase tu máme priestor, tam idú 2 dlhé stĺpiky, do ďalšieho zase 2 a budeme pokračovať po 2 dlhé stĺpiky, čiže toto je vlastne roh. A pokračujeme ďalej rovnako. Prídeme na roh a do toho prostredného dlhého stĺpika urobíme 5 dlhých stĺpikov. Čiže pokračujeme a vidíme sa na konci. Robíme po 2 dlhé stĺpiky do každého reťazkového priestoru. No a prišli sme na koniec. Posledné 2 dlhé stĺpiky do reťazkového priestoru a spojíme pevným očkom do prvého dlhého stĺpika. Čiže druhý riadok máme hotový. Ideme na tretí riadok. Urobím si začiatočný dlhý stĺpik, ale nebudem vkladať háčik sem do tohto očka, ale sem medzi tieto 2 dlhé stĺpiky. Takže začiatočný dlhý stĺpik. A teraz jedno reťazkové očko. Tieto 2 očka preskočím a idem sem a urobím dlhý stĺpik. Čiže budeme vkladať zase medzi. Čiže budem preskakovať tieto 2 dlhé stĺpiky a medzi vložím dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko a idem. Čiže preskočím 2 a medzi ďalšie 2 dlhé stĺpiky. A znovu reťazkové očko a dlhý stĺpik. Reťazkové očko
preskočím 2 stĺpiky a medzi ďalšie dlhý stĺpik. Čiže takto. A pokračujeme ďalej, až prídeme vlastne zase sem na roh. Jedno reťazkové očko preskočím, jedno reťazkové očko, 2. Teraz tu máme tých 5, raz, 2, 3, 4, 5, ešte jedno reťazkové očko, 2 dlhé stĺpiky preskočím, takto, a idem robiť sem na vrch tohto dlhého stĺpika. Jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik do dlhého stĺpika, jedno reťazkové očko znovu do dlhého stĺpika, jedno reťazkové očko do dlhého stĺpika. Teraz znovu jedno reťazkového očko a ideme zase medzi. Čiže sem medzi dlhé stĺpiky. Čiže takto nám vyzerá ten roh. A znovu jedno reťazkové očko, preskočím 2 a medzi dlhé stĺpiky ide dlhý stĺpik. A vlastne takýmto spôsobom budeme pokračovať ďalej a keď prídeme na roh, urobíme vlastne túto časť. Takže pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. Ono nás to nepustí, vždy tu máme tieto 2 dlhé stĺpiky z toho predošlého riadku. No a prišli sme na koniec, jedno reťazkové očko a spojíme pevným očkom do prvého dlhého stĺpika. Takže ďalší riadok máme hotový. Teraz vlastne zopakujeme tento riadok. Takže prejdem pevným očkom sem do ďalšieho očka, stiahnem, urobím si začiatočný dlhý stĺpik a do toho istého priestoru ešte jeden dlhý stĺpik. No a budeme pokračovať ďalej po 2 dlhé stĺpiky do každého reťazkového priestoru, až prídeme na roh a do toho prostredného, z tých 3 do tohto prostredného urobíme 5 dlhých stĺpikov, čiže presne takisto ako tento riadok. Takže pokračujeme ďalej, až prídeme vlastne na koniec. No a prišli sme na koniec, posledné 2 dlhé stĺpiky do reťazkového priestoru a spojíme pevným očkom do prvého dlhého stĺpika. Takže ďalší riadok máme hotový. Ak by ste potrebovali alebo chceli by ste túto časť širšiu, tak môžete ďalej opakovať ešte tento a tento riadok. Čiže tieto 2 riadky môžete ešte zopakovať. Ja teraz končím v tomto riadku a budem robiť už len posledné 2 riadky. A tie 2 riadky budú presne také isté, ako sme robili na rukáve. Čiže ideme si robiť tieto oblúčiky. A budeme ich robiť presne tak isto, ako sme ich robili tu. Takže jedno reťazkové očko, krátky stĺpik do toho istého očka, 4 reťazkové očka, 3, 4, preskočím 3 očka do 4. krátky stĺpik a znovu 4 reťazkové očka, preskočím 3 očka do 4. krátky stĺpik a znovu 4, 3 do 4. krátky stĺpik. A takto pokračujeme ďalej, až prídeme vlastne na roh. No a prišli sme na roh, 4 reťazkové očka, raz, 2, 3 do 4. krátky stĺpik. No a nič iné, len pokračujeme ďalej, čiže 4 reťazkové očka, raz, 2, 3 do 4. krátky stĺpik. Čiže nič zvláštne, len opakujeme pekne krásne dokola, až prídeme vlastne na koniec a spojíme pevným očkom do tohto prvého krátkeho stĺpika a potom už len urobíme posledný riadok a budeme do každého oblúčika dávať po 6 krátkych stĺpikov. Taktiež potom spojíme
do prvého krátkeho stĺpika. Ukončíme a zašijeme koniec. Čiže presne tak isto robíme, ako sme robili rukav. Takže pokračujeme ďalej. No a hotovo. Kardigán si môžete ešte upraviť pomocou uháčkovaných šnúrok, s ktorými si stiahnete rukávy a aj bočné časti. Dostane úplne iný rozmer. Šnúrky sú háčkované len z 50 reťazkových očiek a zviazané na vnútornej strane, aby ste ich mohli v prípade potreby odstrániť. Toto je už len a len na vás. Dúfam, že sa vám dobre pracovalo a ste s výsledkom spokojní. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z mojej tvorivej dielne neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Majte sa pekne a vidíme sa v ďalšom videu, kde si zas niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!